Dolný Kubín sa opäť zapojil do každoročného celoslovenského podujatia s názvom Bubnovačka, aby deti bolo lepšie počuť. Symbolickým bubnovaním upozornili žiaci základnej školy Janka Matušku na násilie páchané na deťoch. Stretli sme sa tu my po tretíkrát, ale celkovo je to už 10. ročník a je to vlastne podujatie, ktoré má symbolicky upozorniť na dôležitosť ochrany detí pred násilím a podporiť v spoločnosti tému včasnej intervencie. Nie je to len o tomto jednom dni bubnovania, ale je to vlastne o celom týždni, kde na školách prebiehajú rôzne aktivity, či si už robia nástenky na túto tému, pozerajú filmy, diskutujú alebo si volajú rôznych preventistov. Podujatie vytvorila nezisková organizácia Slniečko z Nitry. Organizuje sa pravidelne od roku 2014 vždy v novembri. Symbolicky upozorňuje na dôležitosť ochrany detí pred násilím a podporuje v spoločnosti tému včasnej prevencie. Ja patrím pod Národné koordinačné stredisko pre riešenie problematiky násilia na deťoch, ktorí sme sa tiež pripojili k tomuto podujatiu. A toto podujatie je tiež zastrešené prezidentkou Slovenskej republiky aj prezident Českej republiky. Podľa koordinátorky ochrany detí pred násilím je dôležité, aby o násilí deti rozprávali doma rodičom či príbuzným, ale aj kamarátom v škole. Keď už nevedia, kde možno sa hanbia alebo nechcú to nejak otvárať, tak majú rôzne linky pomoci, napríklad Národná linka na pomoc deťom v ohrození Viac ako NIK, ale je aj rôzne iné linka Nezábudka, IPčko, rôzne anonymné linky, alebo tu v Kubíne môžu prísť do Edukosu, môžu prísť do Oravskej knižnice, Centrum poradenstva prevencie, čiže je kde sa obrátiť. Podľa školskej psychologičky zo základnej školy Janka Matušku je násilie stále aktuálnou témou. Násilie ako také v podstate je nepomer síl agresora, výrazná sila a obete, ktorú tú silu nemá žiadnu. Takže my tie deti učíme naozaj, že od prvého ročníka máme výborné programy. Decká sa tam teda učia o tom spoznávať svoje vlastné emócie. Čiže nie len šťastie, radosť, ale aj tie také negatívnejšie, smútok alebo hnev. A práve tento hnev sa učia, ako s ním pracovať, čo s ním majú robiť, keď ho sami cítia, alebo naopak, keď vidia, že niekto druhý sa hnevá, tak čo vtedy majú robiť, aby vlastne boli odolné, aby to dokázali zvládnuť tie situácie. A keď dokážu zvládnuť situácie medzi sebou rovesníkmi, tak potom lepšie dokážu zvládnuť aj tie emócie, ten taký strach od dospelých. Téme násilia sa v Dolnom Kubíne venuje aj občianske združenie Edukos. Naše občianske združenie poskytuje službu pomoci obetiam trestných činov na základe akreditácie Ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky. V rámci tejto služby pracujeme s tzv. Obzvlášť zraniteľnými obeťami, to znamená aj s deťmi, to sú osoby do 18 rokov. V rámci tejto služby poskytujeme informácie o trestnom konaní, o získavaní pomoci, odškodnenia, poskytujeme psychologické poradenstvo, aj krízové psychologické poradenstvo, takisto aj právne. Pre deti poskytujeme takisto aj podporné aktivity, napríklad rovesnícke aktivity, ktoré sú pod vedením psychologičky alebo rôzne voľnočasové aktivity na uvoľnenie a odreagovanie sa. Aktívna v oblasti prevencie je aj Oravská knižnica Antona Habouštiaka. Oravská knižnica dlhodobo poskytuje takéto služby. Máme službu psychológ v Podkroví. Každé 2 týždne v stredu od 16. do 18. tam sedí psychológ. Každý môže prísť, je to anonymné, bezplatné. Ktokoľvek príde, buď sa objedná telefonicky alebo cez online registračný systém u nás príde a psychológ ho vypočuje a poradí. Takže určite pre všetkých, ktorí majú takéto problémy, vieme pomôcť. November je mesiacom viacerých významných dátumov v oblasti ochrany práv dieťaťa. Od roku 2015 sa 18. november stal Európskym dňom ochrany detí pred sexuálnym vykorisťovaním a sexuálnym zneužívaním. 19. november je Svetovým dňom prevencie týrania a zneužívania detí a 20. november je Svetovým dňom detí vyhláseným organizáciou UNICEF, počas ktorého si svet pripomína prijatie dohovoru o právach dieťaťa. Práve preto si organizácie pôsobiace na Slovensku v oblasti ochrany detí pred násilím zvolili práve 19. november za deň, kedy by malo byť hlas detí lepšie počuť.